Moji poslucháči, sme v 16. Chlasceme tu všetci, jak také prasatá. Jak také prasatá tu chlasceme. Máme tu lásku, láska, toto je láska, a je väčšia. Moji poslucháči. Ešte hej, počkaj, to už asi roztrhané. Áno, moji poslucháči, uvidíme niečo pekného. Vás? Poslucháči. Hej, tá malá kurva pokúsala do nohy. Tuto nejaká mrcha pokúsala niekoho do krku. Tvoja frajerka tu jebo. To vystrihneme. Pafo, mám tu kamaráda Pafa, najebaného. Pafo, máme tu Pafa. To je Pafo. Nebolo to kvôli tomu. Nebolo to kvôli tomu, nebolo, poslucháči. Nebolo. Máme tu balóna, Kormančíka. Počkaj ešte. Dáme sa vyšším, dobre? Nemestím sa tam medzi vás, by som vás natočil, ale nemestím sa tam, víte ako. Radis, ktorý mi požičal kameru. A to si ho vážim. Veľa lajkov do piče. Musíte ma tam, lebo nemestím sa tam. Nemestím sa. Musíte ma baví. Dámy a pánové. Veľa lajkov do piče. To si vás nájdem. Všetky vás postrieľam. Všetci sa ľúbime. Dobre, práve preberám kameru. To je moje. Juro Kormančík. Moja kamera. Poslucháči moji. Musíme zdieľať do piče. Aj to nám neotáča. Tu sme s Jurom Kormančíkom do piče. Juro, nevíte tam byť, lebo si taký čírny jak cigán. Hej, tento chlapec sa nafúkuje pumpou každý večer a vypráva, že chodí do posilovne. Ideme ven? Poslucháči. Hej, nie. Áno. Nie. Áno. Smrdíš. Hej. Ideme ven? Nie. Áno. Nesmrdím, voním. Smrdím prirodzeným pachom. Teraz sa spôsob, že? Ideme ven? Ideme sa natáčať, Kika. Serus, poslucháči. To moja sestra. Ktorá si ľúbi vypiť do piči. A máme sa veľmi radi. Poslucháči. Teraz sa bola vyšťať na hajzli a možno aj srad. Tak si bola srad. Som sa dobre vystrelené. Tu Nikola Zovorka, môj dobrý kamarát. Cichučko. Môj dobrý kamarát. Džusikujeme na budúci týden. Džusikujeme minimálne. To od Franto. Franto pojebaný tu je. No vôbec. Serus, brácho. Nazdar. Natálka 1 ide asi vracať. Trocha si ju priblížime. Je tam. Tuto božkavanica. Moji poslucháči, to je božkavanica. Musíme to hneď natočiť. Všetko tu musíme zdokumentovať, lebo toto nejde. Toto je život. Život sám o sebe. A
sa tu ujebávajú ľudia, ktorí majú moc vypité a nevedia, čo majú so svojím životom robiť. Akože video? Čo mi na to poviete? Mladá slečna, Majka. Nič. Neviem, odkiaľ poznám vaše meno, ale viem, že minule ste mi ho dudlali, ale tak no čo už. Určite nie. Určite áno, lebo si vás Určite nie. veľmi pamätám, že ste mi okusovali žaluť. Ne, to ja nemusím také veci. Takže ty ho nežné pokúšaš, čo? Tak to bola asi druhá vec. Presne tak, To bola druhá si žena. ma pomýlil. Áno, aj párečka som si pomýlil, ktorý mi lízal gule. Ja ti dám takého chmula. Poslucháči, ideme to za ďalšíma babami. Musíme ísť cez tú kameru. Ty buď ticho, radi sa. Eskalácia. Vôbec nefoť, či nekameruj. Prečo? Nekameruj ma, idem domov. Nekameruj ma, idem domov. Ešte kameruješ seba, tak to je dobré. Ja viem. Máš to vypaté, alebo paté? Mám to zapaté. Mám to zapaté. Tuto musíme nakamerovať. Nakameruj, áno. Povedz, nekameruj Dobrú ma, idem kamarátku domov. Eriku, moju lásku Natálku, ktorá sa rada Nekameruj schováva. ma, idem domov. Nejdeš Idem domov, domov. ideš na pol 11, nejdeš nikam domov. Jo, idem. Čau. Brečko, ešte ideme piť, poď piť. Jo, idem Dáška. Ale Pozrite. Ja nemám veci. Ja mám kabel. Dole ich máš. Mám ti ísť pre ne? Ideme dole. Poď dole. Vieš, to mi mal volať? Ten kokot. Ten kokot ti mal volať, to je do. Chlap. Chlap. To je ako chlap, hej, páč. Erika, čo nám k tomuto povieš, tomuto dokumentu? Treba to dokumentovať Benaka, to je. O to je piči. Zalúbený párik. Ale vám to závidím. Škoda, že druhá Natálka taká neistá není. Nech vám to vydrží čo najdlhší. Paťo Reguli je tu najlepší BMXer na svete. Tu vám ho ukážem. Samozrejmosť, ja Paťo. natáčam videa s týmto pánom Knedlíkom. My hovoríme také reči, že zabíjal by si naše repy, hovoril by si naše reči, bo by si úplne piči, čo my vravíme. Bracho. To proste nemôže zaprieť, že my, a nikto nás nemôže poprieť, čo my vravíme. Hej, zabil bratom, zabil si. Makáňa, Všetci toto je zabili. makáň. Daj, natáčaj To je Makaň. Keď sa to fotíme. Poďme ešte jednu fotku. Milí poslucháči! Poslucháči. Dajte mi cigaretu, čo niekto hej. Ešte jednu, chceme ešte jednu. Ivo, počkej. Hej, domov, hej. Domov, hej. Jebne na to teraz. Prečo mi sem ideš? Dajte mi ohna. Dajte mi cigu, že mne chceš. Pápo chce oheň. Čo by ti dával Petri? Nedám si nič. Nedáš? Nemáte niekto, on je Žižu? Máš pána to? Musíme dať to bratrančíkovi cigaretky, jelenky. Nie, ty môj bratranec. Helikoptéra, ktorá ide. Denis! Helikoptéra tu niekde ide. Tu je môj ďalší mladší bratranec. Takýže Čo je to tu? Helikoptéra. A koko, tvoj vyjebanec, gejsky pozera do foco. To je ten, čo tam sa vodoherné. sorry, jo. Hej, víš Amsterdam? Ne, to je takto, že? Samozrejme. Čo tiebe? Už tu skáču jak kravské kozy vyjebané. Natália. A to je v piči. Hovorka má novú frajerku, jak počítam asi s tým, moji poslucháči. To nie je možné. Ale hlavne, že som tu s sa- Ivkom. Koľko sa poznáte? Ale fakt, poznáme sa skolo roka minimálne. No, teraz sa do vzťahu, že? No, niečo na tam. Vy sa budete ľúbiť sa budete. Prosím ťa. Čo chceš, Erička? Erika niečo odo mňa chce a nevie sa vykoktať.
Ja nevím. Vôbec sa nevie vykoktať. Erika, čo chceš? Ja ti dám, čo chceš, aj párek do huby, keď chceš. Ale ja iba cigaretu. Iba cigaretu? Jednu cigaretu? Jednu cigaretu! Áno, nekrič na mňa. Hej, ty, v tom oranžovom, brčkavý, hej, ty. Moji poslucháči, zase pokračujeme v tomto dokumentárnom filme, alebo čo to je jedno, jak si to vysvetlíte. Všetci tu pijú, chlascú, chcem džúsik, lebo to mi Veronika ponúka džúsik, ďakujem. A zaďu. Ďakujem. Tam podjebala, myslel si, že som podjebal, tak Ďakujem, bol tam niečo percentuálne v tom džúse. 260 rytmus. Môj pastorek teplý gej. Že vraj som podjebal na No s kým sa vyprávam? No s pastorek. Akože dobre, trmanta piči. Prosím vás, zdieľajte to, pozerajte to. Toto je život Počkaj, tam sa tínedžerov. To je život Daj to tínedžerov. aj na mňa. Ne. Dám to aj na teba. My dvaja, tuto s nami, dvaja. 4, 2. Ja už máš koskrku z dinosaura, vidíš? Poď si najebe. Ne. Ale ja ťa mám. Chceš ma za muža? Ne. Tak vidíš teda, budem iba... Odvolávam, že pastorek je gej. Neodvoláva, ona šáli. Neodvoláva, Ona že šáli, pastorek je jebeme gej. pizda. Pastorek je gej. To všetci vieme. A moji... Všetci nás sú vidí. Kika, ty sa jdeš? Kto nechce byť s Ivanom ve videu? Kikuška. Ahoj. Čau. Si na kamere? Ty si ma vôbec nespozoroval. Ne, vôbec som to nespozoroval. Vôbec som ťa nespozoroval. Dobre, moji poslucháči, zdieľajte, lajkujte, pičoviny robte, ohovárajte, ale toto je život tínedžerov, ktorí sa chodia najebávať v tomto skurvenom štáte vyjebanom, skurvenom. Fico, pál do piče.